Furt je masné? Stalo si ma. Ježiš. Ale prečo to je masné, keď to furt čistím? Lebo to asi čistím. Ale tvojou mikinou to čistím. To není masné. Peter Spevák. Á, už to lepšie. Čaute všetci, ideme akurát na koníky. Ako vždy stojíme v kolone. A ako vždy Paťka brzdí. A dneska nás čakajú vlastne dva kurziky, kedy prihovidlo. To je taká blbá cesta proste. Sa. Áno, áno, to sú také blbé pedále. To... No ale prvú hodinu príde Elinka. Eliška, pardon. Eliška a chcem vám točiť jej tréning, lebo strašne, strašne dlho s ňou nebol. A druhú hodinu pôjde Kiarka a tu bude potom učiť Paťka. Tak sa vám pokúšim taký dnešný deň zase nejaký vlogísek natočiť, keď tam prídem. Celá. A vidíme sa na rančiku. Ty pek znamená, my sa smeje. Neozoraj sa. Dáme tam kameru. Nedáme kameru! Môžem tam dať kameru? Nie! Tak to z boku. Nie! Dobre, nebudem, ideme tam. Kúkajte, kto došiel! Máme tu trošku bojové podmienky, lebo je tu veľa detí. Ale nevadí, my si s Eliškou točíme ďalej. Kiska, zakývaj. Nakoľko v tento deň vonku bola naozaj že vichrica, tak vám budem musieť nejaké časti dorozprávať. Začiatok tréningu sme začali vonku na lúke, kedy cca 10 minút Eliška vykráčala, chodili cez kavaletky do jednej aj do druhej strany, kedy nad kavaletami sa vždy dala do steheného sedu. Pri stehenom sme si dávali pozor, aby Eliška mala opreté nohy do konia, prešlapnutú petu dole a aby nepadala naspäť do sedla. Zároveň za kavaletkami, aby ešte kúsuček prešla, aby si hneď nesedala a potom ešte mimo kavaliet sme si ho trošku natrenovali. Nakoľko Eliška mala medzi jazdením dlhú pauzu, tak aby si to opäť pripomenula. Tréning začíname vždy na voľnejšej odťaži, ale postupne si skracujeme a tu už Elišku pripravujem na to, že si pôjdeme naklusať. Na začiatok som ju dala klusať okolo mňa na kruhu, ale stále to bolo vonku na lúke. No ešte sme nevedeli, že Promček bude za chvíľku vymýšľať a odbehne mi s Eliškou až dozadu. Ale teda než ho to napadlo, tak naozaj chodil krásne. Promko je inak veľmi lenivý kôň, preto zo začiatku je ho naozaj ťažké rozbehnúť, preto stále dookola pripomínam Eli, aby dávala holeň, zároveň pritom neokopávala koňa a kľudne ako pomocku môže použiť hlas či bičík. Nie len v kroku, ale aj v kluse sme si na každú stranu ešte párkrát prešli tie kaveletky a potom sme si za kruhovkou diagonálou zmenili smer, kde som aj Eliške pripomenula, že v strede si musí vždy presadnúť na správnu nohu. My presadávame tak, že jazdec na dva konské kroky zostane sedieť a potom zase vysadne, že raz, dva a idem hore. Niekde medzi týmito zábermi mi Promko zdrhol s Eliškou až dozadu, to som nenatáčala, nakoľko som bežala za nimi. Ale keďže ide jar, moc fúkalo, Promči vymýšľal, tak sme ich nakoniec dali takto do kruhovky. Kde aj v kluse si ho Eliška musela poriadne napraviť, lebo aj tam občas vymýšľal a chodil k páske. Ale preto si dala bičík do vonkajšej ruky a potom sme si už išli pocvalkať.
Začíname pracovným cvalom, kedy jazdec sedí. Tuto sa ale Promko veľmi Eliške tlačil dovnútra, preto som ju napravovala a hovorila, aby si ho dala viacej ku páske. Nakoľko mala ten bičík vonku, tak Promček si to stále nejako skracoval. Inak Eliška sa nehrbí, len strašne fúčalo a niekedy jej to mikinu tak dáva dozadu, že to vyzerá, ako keby mala jeden obrý hrb, ale inak tam sedí krásne. Ako som spomínala už na začiatku, Eliška mala dlhú pauzu medzi jazdením, takže ten stehený sed aj všetko musí si to znovu zopakovať a kondične sa do toho naspäť dostať, ale aj napriek všetkému je to ide naozaj krásne. Po chvíľke Promko pochopil, že to vymýšľanie mu nejako nepomôže a cvalu sa nevyhne, tak už krásne začal spolupracovať, kedy sa aj balil s hlavkou dole a už naozaj chodil veľmi príjemne. Jediné čo, tak bol trošku tlačivý, takže občas sa stalo, že Eliške prešiel do klusu, ale na to som tiež upozornila, že jazdec musí vedieť trošku predvídať a keď cíti, že kôň spomaluje, tak buď mu dať tú holeň alebo použiť hlas. Do jednej aj do druhej strany sme si dali ako pracovný cval, tak aj stehený sed. Snažili sme sa to všetko precvičiť, kedy som dávala pozor na to, aby mala Eliška pety dole, špičky schované ku koňovi, neťahala koňa a bola pekne vystretá. Po docvalkaní do tejto strany si oblúčikom zmeníme smer, ale tuto Eliška spravila chybu, že zatočila Promka veľmi skoro a dala ho na malý oblúčik, takže si prešiel do kroku, takže na budúce väčší oblúk a poriadne holeň, aby si neprešiel. Ako sme si zmenili smer, Promko sa trošku pomýlil a myslel si, že končíme, tak si začal totálne vyťahovať hlavu, tak som napravovala Elišku, aby ho pekne držala a keď ju aj potiahne, aby si ho stiahla pekne naspäť. Tuto to už Promko pochopil a mohli sme pokračovať cválenie aj na túto stranu. Opäť sme začali v pracovnom sede. Hovorila som Eliške, aby si spevnila aj holeň, lebo niekedy sa jej tam hojda, tak aby si nohy poriadne oprela do koňa. Musím ju ale naopak veľmi pochváliť, lebo má naozaj kľudné ruky, aj keď robíme čokoľvek, tak jej sa proste nepohnú, čo je úplná paráda. Prišla nám aj Kiarka. Ja som tu, pasažier ďalšia. Pasažier? Ty ideš jak ďalšia. Áno. Po vycvalkaní Eliška ešte poriadne Promka vyklusala. Na konci tréningu vždy jazdec u nás povoluje koníkom oťaž, aby si poriadne vyťahli hlavičku, celkovo sa uvoľnili, ale stále pripomínam, aby Promko išiel lepšie dopredu, no to už sme si prešli do kroku a poriadne sme sa vykračali. Na koníky niekedy príde aj Eliškina mladšia sestra, ktorá takisto tiež koníky má veľmi rada a vždy sa takto spoločne povozia. Ona sa teda na začiatku vozila aj na Žolíčkovi s Paťkou a tu je inak vidno, jak strašne v tento deň fučalo. Vložím vám sem záber aj malej jastkne. Davidko, ideme ukončiť video, dobre? Tak potom nám zakývaš. Dobre, Eliška už dojazdila, kľudne napíšte dole do komentára, s kým by ste aké chceli najbližšie video. Keby kľudne aj s Kiarčou, alebo znovu s Eliškou, alebo s kýmkoľvek, či chcete, aby skákali, alebo naozaj čokoľvek. Nezabudnite mi hodiť odber a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute!